Po mnohé roky ja som sa tu zastavoval v tomto podniku, v mestskom podniku služieb a nosil som sem v podstate otázky alebo viac menej sťažnosti občanov na mestský podnik služieb a separáciu. Mňa by ale zaujímalo práve dnes opačne, teda aké vy máte problémy práve s občanmi alebo teda s podnikateľmi versus separácia. Máte s nimi teda v úvodzovkách nejaké problémy? Neviem, či sa to dá nás, ale vnímajme to ako problémy, nakoľko sme nejakým spôsobom bytí z mesta v súvislosti so separáciou a hlavne s neporiadkom okolo stoísk, nakoľko tie stoiska sú vybavené tými zbernými nádobami, ktorými sú vybavené. Najväčší problém, ktorý by som povedal z toho poriadku alebo neporiadku okolo stoisk vnímam z titulu možno zlej manipulácie, ak to môžem tak nazvať, vo vzťahu k občanom, pretože otvorí, týka sa to hlavne kartónov a možno PET fľaš, ktoré tvoria najväčší podiel v tej separácii. Narážam teraz na to, že občan, ktorý donesie vyseparované zložky, a preto hovorím gro teraz o PET fľašiach a kartónoch, končia mimo tých zberných nádob, vzhľadom na to, že ten otvor je malý, ľudia si nedajú tú námahu, aby nejakým spôsobom buď to porezali, alebo zdeformovali, poviem, tak, aby to prešlo cez tú nádobu. Väčšinou tie kartóny končia mimo nádob, medzi nádobami, okolo nádob. Podobné je to aj s PET fľašami, pretože myslím si, že dal by sa do tých zberných nádob umiestniť podstatne väčší počet PET fľaš, keby sa trošku tí ľudia tomu venovali, hej, s tým, že jednoducho na tú fľašu sa dá stúpiť a dá sa zdeformovať. Je jednoduchšie to položiť v igelitke vedľa zbernej nádoby. A tým pádom začína ten kolotoč v neporiadku, pretože príde vetor, rozchytá papier, rozchytá PET fľaše a hovorím, sme bytí z strany mesta, že je málo alebo v malej intenzite vyvážame. V podstate v súčasnosti sa zberné nádoby, čo sa týka separovaného odpadu, vyvážajú dvakrát do mesiaca. Je možno predstava zo strany mesta, aby tá intenzita bola hustejšia, ale bohužiaľ toto ani nie, že nie je v našich silách, tu nejde o silu, ale celý separovaný zber alebo to triedenie je pod rúškom organizácie zodpovednosti výrobcu, čož je externá firma, ktorá celú túto procedúru financuje. Čiže my svojvoľne nemôžeme pridať nejaký ten zber mimo tých dvoch štandardných, pretože celú túto činnosť, ak som povedal, že zabezpečuje tá OZVčka, ona ju v podstate aj financuje vo vzťahu k nám. Čiže povedal by som, že alebo apeloval by som možno na občanov, je to v ich okolí a ten v úvodzovkách bordel, ktorý vzniká okolo tých stoísk, na jednej strane nerobí dobrú vizitku mestu, ale nerobí dobrú vizitku ani tomu konkrétnemu bytovému domu, kde sa tie zberné nádoby nachádzajú.
To je možno z hľadiska toho poriadku a neporiadku. No a jedná sa teraz len o ten problém poriadku a teda neporiadku, alebo vyslovene máte problém s tým, že sú tie potom tie nádoby sú preplnené, ale len v úvodzovkách preplnené, lebo keby boli teda riadne deformované napríklad tie fľaše, že by sa tam napratalo raz toľko. Sú aj také oblasti, kde kvázi nepostačujú tie nádoby? Myslím si, že toto je hlavný problém, že naozaj tie separované zložky sa v nejakej patričnej miere naozaj nedeformujú, alebo ako by som to nazval. Tým pádom sa nám stáva, že tá zberná nádoba je poloprázdna, hej, ale je vedľa nej naukladané. Čiže tie nádoby postačujú v podstate všade. Zatiaľ by som povedal, že nemal by byť problém, alebo nie je tu problém to, že by bolo treba pridávať zberné nádoby. Myslím si, že je to viac v rovine nakladania, keď to mám tak povedať, zo strany občana s tým odpadom. Týka sa to hlavne sídliska, pretože ostatná obytná zóna, myslím teraz rodinné domy, tam tá separácia beží do vriec a ten zber je možno trošku jednoduchší, aj keď možno zase na margo tých ostatných občanov by som mal výtku v určitej veci, v snahe možno koľkokrát minimalizovať ten klasický komunál. Sa nám v separácii ocitajú veci, ktoré by tam jednoducho nemali byť alebo nemajú čo robiť. Poviem teraz ako príklad použité detské plienky, ktoré sa nám štandardne objavujú buď medzi papierom, alebo koľkokrát aj medzi plastami staré topánky. X vecí by sa dalo nájsť. Vidíme to v podstate tu, keď sa tie vrecia vysýpajú a ešte sa to nejakým spôsobom dotrieďuje, čo všetko si ľudia mýlia so separátom alebo s tou štandardnou separovanou zložkou. Čiže je tam, hovorím, nachádza sa tam všeličo možné mimo toho, čo by tam malo byť. Ja sa vrátim teda späť ešte k tým nádobám. Po tej stránke ľudskej, tak samozrejme chápem tých ľudí, že keď majú nejakú obrovskú fľašu napríklad z nejakej aviváže a tak ďalej, tak samozrejme to sa asi ani nedá veľmi deformovať. A možno aj tie kartóny, existujú nádoby, separačné nádoby, ktoré by boli napríklad s väčšími otvormi? Aj teda na papier, na kartón, ale aj teda samozrejme na plasty. Existujú v podstate, tak sú tie klasické plastové 1100 litrové kontajnery, ktoré sa používajú v súčasnosti na komunál, dajme tomu. Ale oni existujú aj farebne rozlíšené. To, že sa zvolil tento druh, by som povedal, tých zberných nádob, jednoducho sa zvolil. Či to bolo to najvhodnejšie riešenie, možno s odstupom času je možné konštatovať, že možno práve na ten kartón alebo možno aj na tie PET fľaše, ťažko to v tomto okamihu, by som povedal, že vyhodnotiť, áno, bolo by to, viete, lebo Zase by to bolo len o tých ľuďoch, či ten prvý alebo druhý tam nehodí veľkú krabicu a dostávame sa do toho istého problému, že tá nádoba sa javí akože je plná, pritom je tam možno jedna krabica, teraz hlúpo poviem z televízora, ktorá keby sa normálne rozobrala, tak tých krabíc tam vôjde x do tej nádoby.
Neviem, to je... Dobre, a nemohli by ste teda do budúcna vyslovene vyskúšať jedno stoisko? Teda keď sa zničí nejaká nádoba, nejaké nádoby, tak na skúšku spraviť jedno stoisko, kúpiť takéto typy kontajnerov a vyskúšať, čo to spraví s ľuďmi v úvodzovkách? Tak myslím si, že za pokus by to stalo. Vyvstane s tým síce trošku iný problém, a to je ten technicky, by som povedal, pretože v súčasnosti tie separačné nádoby zvážame jedným druhom vozidla. V prípade, že by sme išli na tie, ako som povedal, tie 1100-kové nádoby, už by tam musel chodiť kukavosť, pretože ten je uspôsobený na vysypanie týchto kontajnerov. Čiže tak, či tak to nie je až také jednoduché, ako sa to zdá na prvý pohľad. Všetko je riešiteľné, hej. Preto hovorím, že museli by sme potom hľadať určitú formu, že ako preskúpiť techniku, jednoducho, že by do sídliska okrem tých štandardného komunálu, ktorý sa zváža, tým kukavozom by musel chodiť ten zberný voz aj z titulu separovaných zložiek. Ako, všetko sa dá riešiť. Len je to o technike, o peniazoch a tak. Dobre, ako ste spokojní v podstate so separovaním v tomto meste s občanmi? Teda ako dobre alebo opačne nie dobre triedia? No, to je to, čo som povedal. Myslím si, že ten podiel a v konečnom dôsledku hovoria o tom aj čísla, že ten podiel separovaných zložiek postupne rastie, tí ľudia sa na to učia, ako nechcíme od nich, aby húpli rovnými nohami do niečoho, čo sa možno v západných krajinách prevádzkuje už x rokov, keď nepoviem desiatok rokov. Problém ešte je ten, čo som spomenul, hej, že ľudia možno v snahe nejakým spôsobom minimalizovať podiel komunálu. Niektoré veci hádžu, alebo vnímajú, že teda, neviem síce, čo detské plienky majú so separáciou, je to jednoducho komunálny odpad, s tým nemáme jednoducho. Stá sa im, že je to z papiera. Teda. No, aj keď to nie je papier, hej, no, ale končí to tam, tak ako hovorím, sú tam, nájdú sa tam staré topánky a x ďalších vecí, ktoré naozaj tam nepatria, no, ale bohužiaľ je to tam, máme trošku viac roboty s tým a v konečnom dôsledku tieto zložky, ktoré tam nemali byť, tak či tak končia v tom komunále a oni sa v tom konečnom zúčtovaní tak či tak ukážu v tých váhach komunálneho odpadu z pohľadu roka, myslím teraz, a mesta. Dobre, samostatnou skupinou obyvateľov tohto mesta sú podnikatelia. Tí majú tiež za povinnosť separovať, alebo tam sa rozprávame len o komunálnom odpade? Čo sa týka podnikateľov a separovania, v podstate takisto to upravuje legislatíva, podnikatelia by mali mať s nami ako s vozovou organizáciou, alebo teda s organizáciou, ktorá zabezpečuje servis pre tú OZV-čku, samostatnú zmluvu, pretože to sa už netýka občanov ako takých. Myslím si, že, alebo dovolím si tvrdiť, že väčšina subjektov podnikateľských, myslím, už v dnešnej dobe s nami tie zmluvy má. My sme v podstate všetkých oslovili, to už je jedno, či telefonicky, či mailami, kde sa nám ako dalo. Vysvetlili sme im, o čo vlastne ide, pretože v konečnom dôsledku každý podnikateľský subjekt by mal dávať na konci roka hlásenie na životné prostredie o tom, ako naložil s odpadom, ktorý produkuje.
či sú to obchodné jednotky a poviem vysoký podiel kartónov, v ktorých majú zabalený tovar, ktorý im prichádza, alebo sú to reštauračné zariadenia, kde je pomerne veľký podiel aj skla, PET fliaš, ale takisto aj kartónov. Doteraz to v podstate fungovalo na princípe, že tie subjekty, a vyplývalo im to aj z tej zmluvy medzi nami a tým subjektom, že tie zložky vyseparované vozili, alebo vozia sem, tu sa to jednoducho odváži. Je to samostatná položka, aj samostatné katalógové číslo, myslím teraz, čo sa týka zatriedenia. S tým, že my, jedna vec, že to majú spoplatnené, túto úložku u nás, ale na druhej strane od nás dostanú veškerú dokumentáciu, potvrdenia o tom, že ten odpad odovzdali u nás. My im na to dáme vážne lístky, potvrdenia, s ktorými môžu v podstate vystupovať vo vzťahu k zákonu, povedzme. K príslušnému orgánu, čo je v tomto okamihu životné prostredie. Takže sú viac menej krytí. Tento rok by sme už v podstate chceli možno, celé sa to nejakým spôsobom tvorilo minulý rok, tento rok by sme už možno chceli postúpiť kúsok ďalej s tým, že by sme tieto separované zložky od podnikateľov aj zvážali v prospech nich. Samozrejme, bude to za určitý poplatok, žiadna horibilná suma, je to vecou už toho konkrétneho podnikateľa alebo subjektu, či mu to za to stojí, alebo to dovezie sem. Ale jednoducho prestali sme odvážať tieto vytriedené zložky od podnikateľov v rámci separácie, čo sa týka mesta, pretože to nesúvisí. Dobre, na záver, pripravujete niečo do budúcna, možno až o rok, možno o dva, alebo zákon dokonca pripravuje aj nejakú novú separačnú zložku, že by sa malo niečo teda ešte triediť občania? No už sme si ako občania zvykli na nejaké tie základné zložky, ako je sklo, papier, plasty a Konzervy, tetrapaky. Tetrapaky. Myslím si, že vidíte, ako vidíte. My v podstate, viete, ono to je ťažko. Jedna vec, že gro tejto činnosti vyplýva zo zákona, ktorý je. Myslím, teraz aj počet tých zložiek. Ťažko mi je v tomto okamihu povedať, či niekto ešte niečo vymyslí, že čo ešte by sa dalo separovať. Problém je trošku dosť. Som povedal už aj v súčasnosti, že nie všetky zložky, ktoré sa aj dneska separujú, sú obchodovateľné. Napríklad v súčasnosti, lebo ide totiž to o to. My, keď som spomenul tie OZV-čky, my v podstate robíme pre nich službu, ten tovar, to nazvem, tie separované zložky, sú v podstate majetkom tej OZV-čky. My pre nich robíme tú činnosť, ktorú robíme, čiže tú službu, za ktorú nám oni v podstate platia. S tým, že v okamihu, ako sa niektorá zložka alebo v priebehu triedenia sa dostaneme na určitý objem v tej konkrétnej zložke, oslovíme OZV-čku, ona zabezpečí veškerú logistiku okolo toho a my de facto nemáme žiadnu inú starosť. Len príde kamión, naložíme, kamión odíde, odváži sa a ide preč. Hej. To, že v súčasnosti, a to nastalo v podstate okamihom, keď Čína obmedzila
dovoz týchto separovaných zložiek, tak je problém zobchodovať fólie. Fólie sa nám tu kopia, máme tu možno za 3 kamióny fólie a je to len vecou tej OZV-čky, kedy sa im podarí nájsť nejaké odbytištia na to. Problémy sú napríklad s, ja to poviem, mäkkými plastami, čož mäkké plasty predstavujú v podstate kelímky rôzne, či je to maslo, jogurty a podobné veci, ktoré takisto sú problematické, ale ešte vždy nám tá spoločnosť dokázala zabezpečiť ten odbyt, alebo teda nie že nám, ale sebe. Pre nás bolo podstatné to, že nám to odišlo zo dvora, čo sa dialo aj minulý týždeň vo štvrtok, ak sa nemýlim. Takže každopádne nechystá sa nič. Ak to vyslovene nevyvstane zo zákona, nepredpokladám, teda neviem, čo by sa ešte dalo. Možno tie plienky, ale myslím si, že to máte presne to isté, ako napríklad preložky na vajcia, čo sú tie na 30, to plato. To nie je kartón. To je normálne rozložiteľný, recyklovateľný materiál, čiže to ani nejde do separácie. To, že sa nám to objavuje, ale hovorím, to nie je. Keď som sem prišiel, tiež som si myslel, že je to kartón, ale nie je to kartón vraj. Čiže je to normálne recyklovateľné, že je to v prírode rozložiteľný materiál. Čiže kam to majú potom hodiť tí ľudia? No, teoreticky by to malo ísť v podstate do kontajnera. Do komunálu. Tak myslím, do komunálu. Dobre, tak ja myslím, že pre túto chvíľku to stačí. Určite sa ešte o tejto téme a na túto tému porozprávame. Zastavím sa a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.